Amazon je dnes líder využívania umelej inteligencie vo svete. Pre každého z nás je momentálne k dispozícii viac ako 45 rôznych IT nástrojov pre umelú inteligenciu, vyslovene len pre nákup, a viac ako 280 iných IT nástrojov využívajúce umelú inteligenciu pre každého zamestnanca Amazonu. Máme 3500 zamestnancov nákupe v celom svete a hľadáme jednotnú AI platformu pre každého z nás nákupe. Tak môj prvý projekt je Procurement Advisory Knowledge Center, voláme to ADA, kde sme vytvorili duálne systémové riešenie umelej inteligencie pomocou nástroja Amazon Bedrock, čo je vlastná generatívna služba umelej inteligencie. Skladá sa z dvoch častí. Knowledge Center, čo vlastne znalostné centrum, čo je vyhľadávateľné úložisko podobné dneska napríklad Google v oblasti, ale len v oblasti obstarávania. A poradca pre obstarávanie chatbot s umelou inteligenciou, ktorú nazývame dneska ADA. V minulosti sme niečo vytvorili pre našich interných klientov, ale toto je vlastne nasadený nástroj, ktorý disponuje naozaj rozsiahlými informáciami pre celý nákupný proces, pre celý svet. Prístup vytvorené oddelením obstarávania pre obstarávanie. Sú tam iba schválené dôverné údaje v oblasti obstarávania. Ako sme to urobili? Partnerský prístup. Vedúci predstavitelia našich nákupných oddelení boli plne zapojení vlastne do budovania toho systému. Spolupracovali sme so všetkými nákupcami. Po druhé, postupné zavádzanie. Začali sme úložiskom centra všetkých znalostí, potom sme pridali chatbota, potom sme pridali ďalšie vlastne ako kebyže nástroje. Dizajn bol zameraný iba na používateľa. Vybudovali sme rôzne mechanizmy spätnej väzby, palec hore, neustále nástroje zlepšovania, komunikácie. Tie kľúčové bariéry, ktoré sme sa snažili odstrániť, bola presnosť. Na začiatku sme mali cieľ 50%, ten sme zvyšovali. Riadenie zmien, školenie, komunikácia voči tým našim užívateľom a faktory úspechu bolo neustále učenie sa, transparentnosť, to znamená jasná komunikácia a prístupnosť, dostupnosť 24 hodín, 7 dní v týždni vo všetkých časových pásmach pre celý svet. Výsledky. Okamžitá podpora obstarávania 24 hodín denne, 7 dní v týždni pre celý svet. Jediný zdroj pravdy, jedno centralizované miesto pre všetky informácie, pre všetky smernice, pre všetky usmernenia pre každého na celom svete. Denné zvýšenie efektívnosti každého z nás. Kvalitatívne zmeny, rýchlosť, okamžité odpovede, posun kultúry od toho, kde to nájdem, prosím, opýtam sa umelej inteligencie, budovanie dôvery cez mechanizmus spätnej väzby, a demokracia znalostí, to znamená, každý aj noví členovia majú okamžitý prístup k všetkým znalostiam, čím vlastne podporujeme rast nás, ale aj celej spoločnosti. Prečo je to inšpirujúce? Tento prístup môže replikovať každá procurement organizácia. Dostupnosť technológií, všetko sme postavili na verejne dostupných platformách, v našom prípade na Amazon Bedrock. A čo je veľmi dôležitá, slučka spätnej väzby zabezpečuje, aby každý nástroj sa stal inteligentnejším, aby každý nástroj poskytoval lepšie informácie.